Nazdar, opäť sleduješ ďalšiu časť Hip Hop Reality. Dnes pozeráš posledný diel pred našou prázdninovou prestávkou, tak sme si pre teba pripravili niečo špeciálne. Ako vidíš, konečne sa nám podarilo do štúdia dostať Patrika Vrbovského, a.k.a. Rytmusa, ktorý nám tu dnes zarepuje, povie niečo o svojom hudobnom živote a takisto preberieme aj nejaké kauzičky. Brácho, čau, ja ťa vítam. Som rád, že si došiel. A vy sa pohodlne usadte doma, ty sa pohodlne usaď tu u nás štúdiu a ideme na to. Prvá otázočka, hneď začnem s tvojím novým videoklipom, ktorý si vyhodil v nedeľu. Started from the bottom. Started from the bottom, now we here. Repuješ tam refrén po anglicky? Baví ťa repovať po anglicky? Alebo je to tvoj nejaký sen, že by si chcel urobiť niečo po anglicky? Urobím určite niečo po anglicky. Samozrejme, ľudia sa namotali niektorí, že mal by som znieť Američan. Ale ja neviem, keď som kúkal Scarface a hovoril španielskou angličtinou, tak som si nepripohol, že Ježišmaria, to jak hovorí anglicky? Ja neviem, že som z Európy, ne? Som cigán, zo Slovenska. Samozrejme. Neviem, ako podľa mňa to vypalilo. Dobre to je, mixtapeovka. 99% ľudí najväčšie mixtape. Nemám ani chuť ich presvedčať. Poďme teraz ku kontrafaktu. No. Mne sa dostalo do uší, že keď vyjde kontrafakt, tak vaša cena rapidne sa zdvihne a nie každý promotor si vás bude môcť dovoliť. Čo je na tom pravdy? Vieš čo, nechcem o tom hovoriť, lebo není ešte ani vonku kontrafakt, tak zbytočne budeme schýzovať, vieš. Uvidíme, čo bude, čo sa stane. Každopádne mám v pláne urobiť kontrafakt inak. Ktorým smerom sa to bude uberať? Bude to rapovým? Kontrafakt je rap, proste najshowbiznisový projekt. A som veľmi rád, že taký projekt mám, pretože je to zase taký, jak by som to povedal, nie je to schýza, ale je to projekt. Jeden projekt je alternatívny, neshowbiznisový, Rytmus je taký, že proste snaží sa ísť dobou, zabrať do všelijakých štýlov, nemá hranice, nebraní sa proste buď spievaniu alebo takému štýlu. Kontrafakt je čisto pre generáciu, ktorá na nás vyrastala a proste túto generáciu si chceme uchovať. Keď vyjde nový kontrafakt, možno naberieme novú generáciu, tak jak to urobil, dajme tomu Elan. Starí psi chodia vystupovať raz za čas, vždycky tam majú veľa ľudí, pretože to robia pre tú svoju generáciu. A ja som tej generácii vďačný, že sme vlastne tam, kde sme, pretože môžeme ďakovať im. A bol som reper, som reper a budem reper. A som veľmi rád, že moju repovú stránku, takú najsilnejšiu, si vždycky môžem vyliať na kontrafakte. A deadline kontrafaktu bude tento rok? Nechcem dávať deadliny, lebo vždycky som to dával a potom som nestíhal. A čím som starší, tak som zistil, že konečne si teraz chcem robiť všetko v kľude. Chápeš? Poďme ďalej teda. S kým zo slovenskej alebo českej scény by si teraz momentálne vedel predstaviť nejaký feat? Hovorilo sa o Spiritovi alebo o Delikovi. Je na tom niečo pravdy? Či je to zase... Bavili sme sa, všetko je iba myšlienka, vieš. A Deliková tvorba sa ti páči? No ten single, čo som počul, tak sa mi ľúbil. Určite. Ako mne sa ľúbili aj posledné 2 roky. Od Kráľa som, dá sa povedať, že už som si potvrdil také svoje veci a už ten pohľad je taký trošku iný, vieš. Už vtedy bola taká väčšia rivalita. Vieš prečo? Lebo každý mal po 2 albume, vieš. Vždycky to je tak, vyjde prvý album, tak neuznajú ti úspech, povedia ti, to je preto, lebo si hrešil. Vyjde druhý album, hrešíme tam, alebo možno ani ne. A zás sme potvrdili to, že sme úspešní, tak trošku už držia hubu. Potom vyjde tretí album, zás je úspešný, to už úplne držia hubu. No a štvrtým, keď to zakončíš a je úspešný, tak to je iba kvôli tomu, že si dobrý. No práve preto si už si taký vedomý, si vykludnený, si vedomý, aký máš status, že je to zaslúžené, že je to odpracované, odrobené. No, emócie opadávajú, ty počúvaš muziku, hocičo. No a zistil som, že proste moja reč sú talentovaní reperi.
prečo ne? Tomu ver. Vieš. Teraz zdám ti len takú svojkú otázku, že s tvojou priateľkou Darou by si nechcel niekedy spraviť album? Alebo turné No tak napríklad. tomu ver, že aj album, myšlienka je vo vzduchu. Zás iný projekt, úplne hudobnícky. Vieš, že Kontrafakt je rap, ja ako solo že robím s všelijakými producentami hip-hopovými, alebo viacej s hip-hopovými, alebo buď s novými takými ľuďmi, ktorých objavím, ktorí do toho vnášajú nejaký nový sound, alebo nejaký nový patent, dajme tomu, robenia hip-hopovej muziky. No a z Darovi som chcel nové muzikánsky album so živými nástrojmi. Uznávaš ju ako interpretku a keď sa teraz odosobníš od toho, že ste spolu, chodíte spolu? Však drží sa 30 rokov, tak má ako najväčšie kšefty, aké má, je jedných z najväčších, honorované a vybukovaná proste 30 rokov, čo ti má na to povedať. Ja som na scéne, sa držím 10 rokov, neviem ti povedať, ty kokos, čo bude za 20 rokov. Ako keď dosiahnem to, čo ona, tak budem klidný, lebo je to veľmi ťažké. Samozrejme. Je to veľmi ťažké, lebo niekto vybehne rok a myslí si teraz akože najväčší pán, že má koncerty a čože má koncerty, vieš, ale uvidíme, či za 10 rokov bude mať koncerty. Čo za 10, za 2, za 3, to je veľmi ťažké, vieš, lebo hudba sa mení a ty sa vždycky musíš prispôsobiť dobe a musíš ľudí stále presvedčať, že proste robíš a že to vieš meniť, lebo jak začneš znieť tak isto, stále, tak ľudia sa na teba vyjebú. Pokiaľ chceš byť showbiznise. Showbiznis je taký. Showbiznis je bez rešpektu. Jak nepristúpiš na pravidla showbiznisu, tak ideš do piče. Potom ti ostáva iba hovoriť, že ja som underground, ja to nerobím pre love. Tak ostanem pri tom undergrounde. Podľa teba by mal ako vyzerať v tejto dobe človek, ktorý reprezentuje underground? Sme sa o tom piatok tak bavili a si povedal celkom. No nemal by sa snažiť na to zarábať. Čiže mal by to byť nejaký bohatý človek, ktorý už nepotrebuje zarábať a... No ja verím presne, keby dajme tomu, že z môjho statusu teraz povedal, že koľko, že ja mám zarobené, ja už nemusím robiť, ale ja idem robiť hudbu čisto iba pre ľudí, zadarmo, nechcem za to nič. Vtedy by som to veril. To je underground podľa teba, že zadarmo hudba? Že keď Ja sa vrátiš neviem, späť dobe, tak si chodil zadarmo, hej? No áno, chodil som zadarmo, normálne som došiel do Deka Lúky, zahral som zadarmo pre ľudí a boli sme normálne šťastní. Čiže to je ten underground. Žiadne predávanie tričiek, žiadne predávanie albumov, proste nechceli sme profitovať na hip-hope, chápeš to? Takže neviem. Ja viem aj, jak to niektorí ľudia berú, že underground, že proste ide si stále ten svoj štýl, predáva si to a že ten štýl keby nechce zmeniť a že nechce ísť do médií a podobných vecí. Vieš, môže byť aj taký underground, dobre, jak to robí, dajme tomu, Separ, jak to robí Separ a tí ľudia okolo neho, že proste nechce ísť do médií. Ale čo spraví, keď sa jeho muzika začne zväčšovať? Úplne. Teraz dajme tomu, že predá zo svojho albumu 30 000 kusov a začnú to počúvať manažéri, začnú to počúvať hen takí stokári, hen takí ľudia z hen takej vrstvy, z vysokej, z nízkej vrstvy. Zrazu mu dojde na účet 3 milióny. Tak proste neverím tomu. A keď mu to náhodou klesne alebo niečo, neverím tomu, že proste nebude niečo okolo toho vymýšľať, aby sa to proste udržalo alebo niečo, vieš. A to som chcel ešte povedať, že keď niekto predá 20 000 kusov, tak sa stáva automaticky komerčný. Lebo ľudia ťa začnú dať do rádia sami od seba, začne ti chodiť strašne veľa ľudí na koncerty. Vieš, to je ťažko povedať. Vieš, väčšina títo ľudia, ktorí sú underground, píču na komerciu, ale v živote ju nezažili. Tak preto to neberem. A ja to hovorím z pohľadu môjho, lebo ja som na to píčoval. Ja som na to extrémne píčoval. Že vyjebaná komercia, hocičo, ale keď sa mi začalo dariť, tak sa mi to páčilo. Pretože, jak som povedal, žijeme v meste, my musíme platiť.
Každý chce zarobiť peniaze. Kokos úplne mám rád šperky, pičoviny, to čo vidím v klipoch, čo som videl vždycky v amerických klipoch. Wu-Tang Clan alebo hociko, jak mali zlaté veľké reťaze, jak tam mali auta alebo hocičo, tak som to proste chcel. A urobím všetko preto, aby som proste zarábal. Nej som zapredaný. Ja predávam svoju značku. Keď niekto zavolá a nepôjde to podľa mojich podmienok, tak to neurobím. To som sa ťa chcel akurát spýtať, že keby niekto došiel, položil ti 100 000 eur a teraz mi správ presne takúto skladbu, ak Vôbec. chceme. Ja som nikoho cvičená opička. Ja som pán, ja som sám sebe pán. Čiže tak to vždy robíš. Je to všetko iba o flexibilite mojich podmienok, jak si to proste dohodnem. Keby chceli zo mňa urobiť niekoho iného, aby som sa zapredal. Vieš čo, a ešte strašne veľa vecí je takých, že ja robím naschvál tým žebrákom. Vieš, lebo keď som robil ako fakt, že alternatívnu muziku, ktorú som nikam netlačil, ani doteraz ju netlačím. Ja nechodím po radiách, že aby ma akože hrali niekde. Vôbec, to nie je môj štýl. Že volám, prosím vás, hrajte ma. Ja si proste robím to isté, to čo som robil aj pred 20 rokmi. Idem do štúdia, teraz je internet, jebnem to ven, to je celé. Vieš. A baví ma robiť aj nervy, lebo tí žebráci vyprávali, keď som robil túto alternatívnu muziku, že som komerčný, tak som si jedného dňa povedal, však kokoti vyjebaný, snažím sa to robiť alternatívne, tak budem robiť opačne. Tu máte komerčné albumy. Vieš. Všetko je to od nálady, od pocitu, to, čo sa rieši. Musíš to sledovať, vieš, musíš vedieť každým krokom, čo spôsobíš. Baví ma to. Proste uzavrieme to tak, že baví ma robiť muzika, baví ma objavovať, dajme tomu, v sebe nové pocity, alebo to, že dajme tomu, že som vyskúšal spievať a že sa to proste ľúbi ľuďom. Proste baví ma tento stav. A zarábať peniaze ešte. Baví ma zarábať peniaze. Úplne. Čo je na tom? Na tom není zle. Vieš, nechce sa mi chodiť do roboty a čakať na výplatu. Proste do toho života, čo som žil predtým, sa vrátiť nechcem. Čo si robil? Krupiera? Robil som krupiera a som vyučený kuchár čašník. A ja? Proste nechcem mať šéfa nad sebou, čakať na výplatu, nedaj Bože ešte, že mi strhne za to, že som mal odopnutý gombík. Môžem jebať. Chcem proste robiť sám na seba, predávať svoju značku a profitovať z toho. A nech mi to zostane čo najdlhšie, lebo ma to náplňa. Lebo moja cesta je to, robiť muziku a zabávať ľudí. Alebo prilákať veľa ľudí. Tam, kde je veľa ľudí, tam sú love, ktoré patria mne, nikomu inému. A to si zapamätaj. Vždycky, keď strhneš pozornosť na seba a je tam veľa ľudí, tak snaž sa z toho zarobiť. To je celé. Ešte otázka k tomu, že si robil krupiera, tak tí ľudia, ktorí napríklad boli tvoji šéfovci, tak sa s nimi stretávaš a teraz sa jak pozerajú na teba? Najprv ma ohovárali, že mi jebe. Alebo ti neverili, že to dotiahneš do takéhoto Vôbec. úspešného? Keď som bol ako v robote a vyšiel nejaký klip, tak sa mi smáli, že mi jebe. Keď som robil nejaký rozhovor, ktorý proste bol kontroverzný a povedal som si svoj názor, tak boli úplne z toho v piči, lebo nikto nebol zvyknutý na tú dobu, na také rozhovory alebo niečo, že sú také klipy, že sa niekto hlási k tomu, že je cigán, že mám rád love a takéto všelijaké veci. Na to neboli ľudia tu nás zvyknutí. Dovtedy tu nebola žiadna skupina. Keď si zoberieš, bol tu IMT Smile, Desmod, Smatanova, všetci spievali o láske a o všelijakých metaforických pičovinách. A zrazu došiel niekto, kto to začal hovoriť natvrdo, tak ľudia boli z toho akože trošku vietí. No ale vieš, keď dneska dojdeš na Bentley a ten človek si pamätá, že som chodil na bicykli, tak si proste musí povedať, že asi v niečom ten pravdu má chlapec. A to, čo asi za čo sa priznával alebo sníval, tak proste to má dneska váhu. Vieš, je to krutá realita. Čavo chodí na Toyote v kuse, alebo na bicykli a ja ho zdravím z Bentley. Tým sa akože nevyvyšujem vôbec. Dal si mu najavo, že to dokážeš. Vieš, ja som rád za tieto roky, že som si odrobil v robote. Som rád, že som býval aj v paneláku, že som proste mi utekal sused, vždycky keď ma videl, tak mi utekol s výťahom, aby ma nemusel zdraviť. To sú proste pre mňa veci, ktoré mi dali strašne veľa do života. A som rád, že som zažil nejaký rast. Každý rok sa nejak v mojom živote mení. Vieš? A môžeš to potom celé tak zosumarizovať a
Sú to skúsenosti proste. Vieš, lebo niekto sa narodí do bohatej rodiny a nevie, aké to je začať z nuly, zo stoky, z ničoho. Vieš. A o to viac si to vážim. Prišiel čas vyhodnotiť súťaž z minulého dielu o album Boyband. Boyband? Boyband. Album? Best of Boyband. Album sa tak volá. Koho? Boy Wonder a Idea. Hej, tak. Pýtali sme sa vás, čo robí týpek na coveri CDčka Best of od Boybandu. Správna odpoveď bola, že fetuje a ťuchá vreckovku. CDčko tejto krásnej dvojice získava Boris Bako z Prievidze. Gratulujeme. A teraz tu máme novú súťaž o 2 lístky na Hip Hop žije a otázku vám dá Patrik. Patrik sem. Jaj, kokos, vidíš to? Tak to hneď zajebem. Koľko stojí jeden kamienok na týchto hodinkách? Svoje tipy a správne odpovede nám posielajte na hiphoprealityzine@streetcom.sk. Čo v tejto dobe, keď robíš all kind of music, znamená pre teba slovíčko hip-hop? To je strašne diskutabilné. Ale hip-hop, čo pre mňa znamená hip-hop? Lebo vieš, ja som si prešiel všelijakými odvetviami hip-hopu. Ja som tu bol, vieš, keď bol 92. rok a sme tu boli 5. Potom bol Zvuk ulice, to bolo úplne o niečom inom, to bolo úplne že všetko zadarmo, underground, jak hovado. Nikto nepomyslel na to, že poďme na tom zarábať. Potom som bol v dobe, kedy dali prvýkrát klipy do deky. Hip-hop mal zrazu velikánsky boom. Zrazu boli akcie, kde chodilo tisíce ľudí. Zistili sme, že môžeme si pýtať peniaze, zvyšovali sme ceny. Vieš, teraz je hip-hop taký ty kokos, že ťa oslovujú veľké firmy, aby si ich spropagoval. Otázka bola, že čo pre mňa znamená hip-hop? V tejto dobe, keď robíš všelijaké žánre, tak čo pre teba znamená hip-hop? Ty kokos. Lebo vieš, veľa hip-hopových umelcov mieša štýly. A to už není hip-hop. Hip-hop je pre mňa 90. roky Amerika. To je pre mňa hip-hop. Taký už hip-hop nebude. Jak si spomínaš na dobu, kedy, ja neviem, vyšiel váš prvý klip Dávami? No veľký zlom v mojej kariére. Jako predtým som už samozrejme rapoval, mal som aj koncerty, ale zrazu nakoplo to, otvorilo to brány, podľa mňa úplne, že slovenskému hip-hopu, možno aj českému. Že ľudia zrazu videli, že tí raperi videli zrazu patent, že poďme to robiť ako my. Samozrejme bol aj hejt, lebo zrazu videli, že mladí chalani začali zarábať, začalo sa im dariť, začali sme si kúpovať autá, vtedy som mal bicykel. No a ako som rád, že to takéto niečo sa stalo, lebo je to velikánsky pilier histórii slovenského hip-hopu. Stalo sa to, čo sa stalo v Amerike, keď proste niekto prvý dal verejne rap, teda, jak je, dajme tomu, že Rakim, alebo takýto všelijakí oni, že mali Paid in Full, že to na tú dobu, alebo EPMD a takýto, že to začali to akceptovať aj ľudia, ktorí neboli čistí hiphoperi, ale proste začali vnímať ten štýl, že je tu hiphop, sú tu takéto texty, je tu samplovaná hudba, dajme tomu, dá sa na to tancovať, je tu vyjadrovanie, je to spôsob života, životný štýl, oblečenie, názory, makanie z dola hore. Tak, vieš, dneska rapper môže byť aj, že nemusí pochádzať zo stoky, ale proste rapuje si, lebo sa mu to zdá ako dobrý vyjadrovací prostriedok. Nemusí byť ani rapper, nemusí to mať ani napočúvané, ale vieš. Teraz chce byť každý rapper. Ani ne už. Ale je to veľký fenomén hudobný, celosvetový. Lebo to oslovilo proste tých obyčajných ľudí zo sídlisk. Vieš, pretože je to rebelánske a je tam veľa emócií. A hlavne teraz to môžeš miešať. Vieš, môžeš repovať ty kokos do tučného beatu, kde je elektronická, dajme tomu nejaká basa, ktorá nemá s hip-hopom nič spoločné. Môžeš to spievať, repovať, nasekávať ty kokos, efektovať hlasy, hoci čo, vieš. Poďme teda na ďalšiu otázku. Objasni nám tvoj vzťah z Lokal TV. Vieme, že nedabuješ Rytmausa, ale hovorí sa, že financuješ. Pičovina.
No aj Kubo, akože sme sa stretli a ja som jedine daboval Mrázika. No fandím aj tej postavičke, lebo... A nemáš nad tým nejakú, už ty silovo zo začiatku si to vlastne robilo z teba srandu, teraz už je to tak, že je tam smažačík. Robí si furt zo srandu. Hej. Robí. Ale už nie tak, jak na začiatku. Myslíš? Myslím. Je to isté úplne, že nakladám. Čak, neviem. Nesledujem to teraz moc v poslednej dobe, ale Rytmus ako postavička, charakter je úplne super, lebo môže všetkých dojebať, robí si zo seba piču, Bentley, proste ne, pičoviny, vieš, že tam proste strašne veľa vecí, na ktorých sa môže smiať. Paťo, teraz ti položím 10 rýchlych otázok. Je to naša rubrika, čo by bolo keby a musíš na ňo čo najrýchlejšie reagovať. Si pripravený? Poďme na to. Čo by bolo, keby si sa narodil ako žena? Či bol by som ako žena? Čo by bolo, keby si nestretol Lega? No, Rytmus. Čo by bolo, keby si mal krivé a tenké nohy? No, mal by som krivé a tenké nohy. Čo by bolo, keby si nebol muzikant? Nebol by som muzikant. Čo by bolo, keby si nahral feat s Davidom z Osenca? A vieš, že by som chcel? Čo by bolo, keby ťa prestali hrať všetky rádia? To, čo teraz. Čiže ma nehrajú ani doteraz. A čo by bolo, keby bol Rosaldo tvoj syn? To by nemohlo byť. Čo by bolo, keby si bol premiérom? Ty kokos. No, neviem. Bol by som premiér. Čo by bolo, keby ti poviem, že ti teraz kradnú auto? Tak to by som ti hneď najebal kopačku z otočky, lebo som ti povedal, že nech mi to fajnovo tam postrážia. Stráža mi to tam? Samozrejme. A čo by bolo, keby som ti povedal, že falešne spívaš? No, tak by som ti povedal, tak mi ukáž, jak to má teda vyzerať. Takže toto bola rubrika Čo by bolo, keby Patres. Bicykel, Bavorák, Bentley, Mercedes. Ideme na ďalšiu kauzu. No. Rytmus versus Skyjazz. Videl si jeho akože video odpoveď na tvoju odpoveď, čo si dal fanúšikovi na refreshery, na jeho otázku? Videl som 20 sekúnd. Stačilo, hej? No však uzavrieme to tak, že brácho, som ti vďačný za to, že som sa s tebou mohol zoznámiť. A som ti vďačný, že proste písal za mňa texty. A som ti vďačný za búrové hudby. Takže som ti za to vďačný, lebo keď sme sa vlastne rozišli, tak som vlastne už nemal žiadne rímy a žiadne hudby a preto som tam, kde som. A ty si vystrel tak hore, ty kokot, že ani normálne nedovidím, jak si vysoko. Uzavretá téma Skyjazz versus Rytmus, myslím si, že poriadna. Poďme teda na všeobecné témy. Čo je podľa teba meritkom úspešného interpreta? Čísla na YouTube, na Facebooku. Čo je podľa teba meritkom? Meritkom úspešného interpreta? Záleží, aký je to štýl. No, lebo úspešný môže byť aj, dajme tomu, nejaká Moravanka alebo niečo. Ale to samozrejme viem, že Moravanka je preto, lebo je to plítke. S rapom si myslím, že dosahovať čísla je veľmi ťažké. Vieš, lebo rap je strašne špecifický a nie je to lacný štýl proste. Vieš, musíš dobre vystupovať, musíš mať dobre, teda tú show, koncerty, musíš byť dobrý štúdiový rapper, musíš mať, dajme tomu, dobrý zvuk, musíš mať dobré texty, musíš mať dobrý flow, musíš vedieť, dajme tomu, jak máš robiť rozhovory. Je tam strašne veľa vecí. Čiže pre mňa v rape úspešnosť sa počítajú ako čísla. A čím viacej album urobíš a čím viacej s tými albumami sa držíš, dajme tomu na prvom mieste, tak si myslíš, že po čase sa stávaš ako legendou. Lebo potom máš takých raperov, ktorí, dajme tomu, urobia jeden hit, namotajú sa, že je to na celý život a mali by sme za to uznávať, ale ja si myslím, že im mal spraviť minimálne 20 hitov, ťažkých, alebo undergroundových, teda alternatívnych, alebo lacných, no a držať si tento status. Takže neviem, či som im teraz nezamotal hlavu. Nie. Najdôležitejšie si myslím v rape sú určite čísla, pretože
Všetci vieme, že to robíme preto, aby sme... Takto ti poviem. Ten, kto dáva na YouTube video, tak to dáva prečo? Pre potešenie, ale preto, aby tam boli nejaké čísla. Ten, kto vydáva album a vyrába ho v nejakej výrobni, tak to odveze proste do predajne. Prečo? Aby proste predal čo najviac kusov. No a úspešný sa dáva ten, ktorý sa stáva ten, ktorý proste všetky tieto veci dáva niekam medzi ľudí. A keď to má medzi ľuďmi najväčší úspech, tak si môže povedať, že kokos, som úspešný oproti tým ostatným. Mám tu takú zaujímavú otázku iné z Facebooku, čo ma veľmi zaujala. Veľa ľudí sa pýta, čo znamená slovičko pampalíri. Alebo Pampalíny, ne? Alebo pampalíny. Kokot, jebni si to do Google. To bol nejaký cestovateľ, taká postavička nejaká jebnutá. S takou čapicou. Plánuješ... Dobre to znie, ne? Pampalíny pojebaní. Plánuješ niekedy niekoho zobrať pod tvoj Tatko Records? No tak tomu ver. Bude to slovenský interpret, český, alebo... Slovenský. Tak neviem, ako možno v budúcnosti aj český, ale... Teraz je jedna postava, ktorá každú chvíľu ide. Bude to nejaký mladý talent, Pod alebo tvoj človek, Tatko ktorého Records, poznáme? presne tak, mladý talent. Bude to Rosaldo? Vôbec. Rosaldo. To bude normálne talentovaný človek. Vieš. No musím proste niekoho nájsť, kým si budem rozumieť a kto nebude vyschizovaný, aby ho nezavreli potom do blázinca. Stáva sa ti, že keď robíš s nejakými ľuďmi, ktorým dáš šancu, že si uletia? Tomu ver, jeden sa dostal do blázinca, ďalší ty kokot normálne jebol SMS-ky. Si ukladal ty kokot a neviem, že ešte doteraz ich má. A hoci kedy mu novinári zavolajú, tak tu, pozrite SMS-ky. To vážne? Nič. Takto? Čo im to pomôže? Nič im to nepomôže. Producenti alebo ľudia, ktorí ti robia? Producenti, raperi, všetci nejakí proste ľudia, ktorí začali so mnou robiť, boli neznámi. A tým, že dajme tomu, ja už mám rozbehnutý vlak a teraz ukážem na jeho prstom, toto je najlepší producent. Tento producent teraz prišiel z Ameriky a má najlepšie hudby. Tak to závaží. Ne? Logicky, závaží to. Keď do toho ešte nahrám nejakú skladbu s Egom, alebo s Tinou, alebo s hocikým, tak je to automatický hit. Keby niekto neznámy dal hudbu nejakej Pociskovej alebo nejakému onemu, tak nič sa z toho nesaje. Takže to je show business. Tam je tam úspech, neúspech a je tam veľa komplexov. A všimni si, väčšinou tí, čo pičujú a dávajú ma do novín, nejsú úspešní. A keď sa na nich vyjebem, tak sa to úplne potvrdí. Takže takýto je show business. Je to veľmi ťažké, je tam veľa ľudí, ale berem to, že je to proste, je to robota, je to v rámci roboty, je to život. Takže tým, jak stárnem, tak proste sa učím. A okúkávam si ľudí proste, či s nimi bude dobrá robota, alebo nebude. Vieš, a s Egom, s Anisom sme sa úplne našli. Medzi nami nikdy v živote nebol žiadny problém, pretože máme úspech všetci. A sme vyrovnaní, nikto nemá komplexy. Tu by som pri Egovi ostal. Myslíš si, že keby Ego nebol lenivý a spravil teda, dajme tomu solo album, že by možno zvalcoval tvoj úspech? Alebo teda, že by ťa troška možno zatienil? Myslíš si, že ľudia ho nevnímajú ako lepšieho repera z kontrafaktu ako teba? Tak Ego je podľa mňa talentovaný reper. Úplne talentovaný. Podľa mňa najlepší. Čo to znamená zatienil, vieš? Lebo ja som vydal 3 solové albumy. Vieš. Hej, že ľudia toľko rokov čakajú na jeho album. No, Ego určite spraví album. To už počúvam 3 roky. To je jedno, ja som prvý solový album urobil v 29 rokoch. On má tiež teraz 29, takže ja si myslím, že keď to posunie možno o rok, tak čím viacej to odsúva, tak tým myslím, že to bude o mnoho väčšia šupa. A Ego má na to proste zlomiť všetky rekordy a ja mu v tom budem držať palce a budem ho podporovať, pretože sme z jednej stajne, sme z Piešťan a on konzultuje moje texty, moje flowy, moju muziku, vždycky robím album. Jemu môžem ďačiť za veľa. Tam, kde som, tak môžem ďakovať Egovi alebo Anisovi. To sú moji takí najbližší ľudia, s ktorými vždycky, keď sa niečo stane, vždycky, keď sa niečo ide udiať, tak konzultujem s Egom. Ego bol vždycky pri mne, či som bol na Superstar ako porodca, či som robil album hen taký, či som točil videoklip. A takisto som mu veľa dlžný a urobím všetko preto, aby Piešťany valcovali. A to je jedno, či niekto dá váci alebo menej.
ego má na to ma zatieniť. A veľmi rád v tom podporím. To, čo som dokázal doteraz, som veľmi spokojný. A keď ma niekto zatieni, tak budem na to možno raz spomínať, alebo možno si poviem, zajebme volať čo lepšie. O tom to je, ale my s egom sa nepretekáme, my sa podporujeme. Teraz si dajme také klasické refresherácké otázky. Pozeráš filmy? Máš nejakú top 3? Nám vieš povedať? Možno inšpiruješ. Trojka není, je ich veľa. Každý deň si pozrie niečo. Tak musíš mať nejaký najlepší. Čo ma oslovilo posledné, bol Precious. Kokos, strašne veľakrát si pozriem. Forresta Gumpa. Aj to som minulý ináč pozeral, pozor. Tak ako podľa mňa v pohode film na tú dobu. Potom čo, však s DiCaprio mám rád filmy. S Denzlom Washingtonom mám veľa je toho, vieš, títo všetci herci, čo sú takí top a vždycky vydajú nejaký film, tak veľmi rád si pozriem a málo kedy ma sklamu. Ale hovorím, DiCaprio je ako jeden, pre mňa má najlepšie filmy. A Precious sa mi strašne páčil. Úplne taký, že film taký alternatívny, aký by a pritom úplne silný ako hovado. Čo sa týka hier, hráš nejaké hry? Máš doma nejaký Xbox? PlayStation. PlayStation? Zahráš si občas? Hitmana som hral posledné, toho nového. Čo sa týka... Tom Ghost Recon som hral. Čo sa týka varenia, varíš? Vôbec. A máš pojem, koľko stoja potraviny? Vôbec. No, človek pre mňa robí. Normálne máš človeka, ktorý ti varí, ale... No, môj brat dá sa povedať. Môj brat je ako kuchár, ale povedal som mu, že vyjeb sa na to, rob pre mňa. Takže robí pre mňa a robí mi šoféra, proste človeka, ktorý vybavuje za mňa veci. Vieš, proste stará sa mi akéby o komfort, není to žiadny môj sluha ani nič. Je to proste brat, ktorému dám zároveň, predtým robil u mňa týpek, ktorému som chcel pomôcť. A ten ma fajnovo ojebal. To tak býva. No. Dáš prst, zežere ruku. A to je tvoj normálne, že pokrvný brat? To je môj pokrvný brat, dá sa povedať, že keby nevlastný, má iného oca iba. To je celé. Je to tvoj brácho. Tak ho zdravíme. Brácha. Robko je pán. Ako každý interpret, ktorý dojde sem do našej krásnej klietky, tak aj ty nám tu dneska zarepuješ. Čomu kúr? Tak nám predstav, čo to bude. Však bude to ententíky do špendlíky. A takto budem ťahať dozadu, že človek, ktorý nemá zmysel pre muziku a rytmus, tak si budem myslieť, že je mimo rytmu. Že to asi neviete, o čom hovorím. Ale tí, čo majú vedieť, o čom hovorím, to cenia. A víš prečo? Neviem. Lebo si jebnutý. Jebnutá skladba Live Hip-Hop Reality, Rytmus. Užívaj. Yo. Čekuj moju cigánsku angličtinu, brácho. A čekuj, jak to ťahám dozadu. Jak kápo. Yo. Started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, like my big hairy balls, nigga. Started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, like my big hairy balls, nigga. 20 rokov, brácho, každý deň. Jebem hudbu do hlavy, nevyzerá to, že prestanem. Idem bez rešpektu pre svoj cieľ. Sídlisko vyšem, Bangoro, padaš do kolen. Každú chvíľu púšťam niečo ven, jebem na to. 4x20 robím jak tvoj zdrobený tato. Zaslúžené zlato a ty z papule púšťaš kako. To má za to, že moja manka je iluminato. Smáli sa mi, prečo repujem a ja sledujem, ako zatal napredujem. Nefetujem, motivujem mladých ľudí. Snažím sa im zmeniť pohľad, trochu ich nabudiť. Ukázať im, objaviť som seba a neblúdiť v tomto labyrinte lží, kde chce každý kokot všetkých súdiť. Jebem na to, chcem si to užiť. Jebem na to, started from that bottom. Neponanevaný, nech ti nejebe. Zbytočne si sám zo seba smutný. Bicykel, bavorak, Bentley, Mercedes. Zmizni do piče, lebo si pustím. Yeah, started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, like my big hairy balls, nigga. Started from the bottom. Čekuj, jak zajebem na jeden dých, bracho. Yo.
Od doby dáva mi chalani s nami stále kývu hlavami. Za nami stoja masy, naše hlasy znejú sálami. Za vami naše repy, čo prešli si rokami, dlhými stovkami, skokami. Nelutujem žiadny okamih, stále otrokami, slovami kovaný. Vidíš ma slovami, není som skovaný. Na pravdu som odhodlaj, kde je limit. Skúšali ma zastaviť, ja som limit, som za vašimi hradbami. Zapamätajte si, Paťo Mirga nemá hranice. Ja som sedlák vyjebaný, srdečkár, ortodoxný, čávo z ulice. Zdravím všetkých mojich fanúšikov. KON teda Fakt 2013. Legendárna crew, nikto iný, brácho. Legendárna crew Kontrafakt. Žiadne detské pičoviny. Paťo, ešte predtým, než sa spolu rozlúčime, tak máš svojich 30 sekúnd na túto kameru povedať nejaký odkaz svojim fanúšikom alebo ľuďom, ktorí ťa nenavidia. Čas. Lúbte sa. Každý jedinec má v sebe chrám, o ktorý sa treba starať. Pozitívna energia. Keď ťa nevyplatia, tak mu rozje piču, jak hajzel. Alebo mu ukáž toto, dá si otočku a odgumuješ. A všetci sme klidní. Paťo, ja som strašne rád, že si sem došiel a ďakujem ti, dúfam, že si sa cítil v pohode. To si dojebal, nie som falešný, ale fakt si to vážime, celá redakcia, či už Refresher Part. Díky a ja, brácho. Vy sledujte, oddychujte cez leto, vidíme sa v septembri Hip Hop Reality.